Chceli ste vedieť, čo obsahuje káva. Ako viete, káva sa môže pochváliť rôznymi benefitmi pre ľudské zdravie, avšak obsahuje aj jednu potenciálne nebezpečnú karcinogénnu látku, zvanú akrylamid. Akrylamid je chemická zlúčenina, ktorá sa tvorí v škrobových potravinách pri vysokej teplote varenia, pečenia, smaženia alebo vyprážania. Akrylamid sa tvorí v Maillardovej reakcii, kde potraviny menia farbu, chuť a arómu. Čím viac je výrobok spracovaný, tým viac akrylamidu sa tam nachádza. Napríklad v instantnej káve sa nachádza až dvojnásobné množstvo akrylamidu oproti čerstvo praženej káve. Nemusíte sa báť, akrylamid obsiahnutý v káve je v bezpečných dávkach, ale závisí od jeho kumulatívneho účinku a čo všetko jete. Akrylamid sa totiž nenachádza iba v káve a v instantnej káve, nachádza sa aj v hranolkách, lupienkoch, raňajkových cereáliách, rôznych sušienkach, zákuskoch a iných výrobkoch. Za mňa, nepite instantnú kávu, dajte si raz za čas praženú kávu. Keď ste chceli vedieť, ako znížiť tvorbu akrylamidu pri zemiakových výrobkoch, tak pozrite si popis. Čo si o tom myslíte? Vedeli ste o tom, že akrylamid je v káve? Asi ani nie, že?